Ahojte, vítam vás pri sledovaní tohto videa a tiež vás vítam na mojom channeli Učiteľka tanca. V tomto videu vám prezradím mojich 5 top najobľúbenejších piesní, na ktoré momentálne trénujeme svadobné choreografie so svadobnými pármi. Tiež vám ukážeme moje nové tanečné topánky a v závere videa vám prezradím, aké vône momentálne používam najradšej a aké vône, alebo teda parfémy mi moji žiaci na hodinách najviac chvália. Čiže ostaňte pri tomto videu až do konca. Čiže poďme teda na piesne. Samozrejme všetky piesne, ktoré si vyberajú svadobné páry pre svoje prvé novomanželské tance, sú určite veľmi pekné, ale niektoré piesne sú jednoducho možno muzikálnejšie, lepšie sa na ne tancuje, takže v tomto videu vám práve prezradím mojich momentálne 5 najobľúbenejších týchto piesní, ktoré možno budú inšpiráciou aj pre vás, ak sa vám tento rok blíži svadba a plánujete ísť na hodiny tanca, alebo momentálne možno neplánujete ísť na hodiny tanca pred svadbou, ale len hľadáte pieseň pre svoj prvý svadobný tanec. Takže prvá pieseň, Dáša Kostovčík, Ty a ja. Druhou piesňou, ktorá je naozaj veľmi krásna a veľmi dobre sa na ňu tancuje, je pieseň od Moniky Ližbetín, Prisahám. Ďalej tento rok je veľkým hitom na svadobné choreografie pieseň od Sancheza, Until I Found You. Pieseň Soul, Kým nám pieseň hrá. Skutočne krásna pieseň s krásnym textom. A piatou piesňou, ktorá uzatvára týchto top 5 za mňa úplne krásnych, nádherných piesní pre svadobný tanec, je pieseň od Terezy Maškovej Budu pri tobie stát. Tieto piesne, ktoré som momentálne vymenovala, sú výnimočné nielen preto, že majú skutočne veľmi pekný text, ktorý sa určite hodí pre prvý svadobný tanec, ale sú zároveň tiež veľmi muzikálne. To znamená, veľmi dobre sa na ne tancuje a veľmi dobre sa na ne tvorí svadobná choreografia. Takže určite, ak hľadáte inšpiráciu pre prvý svadobný tanec, odporúčam jednu z týchto piesní. Takže idem vám teda predstaviť moje nové tanečné topánky, ktoré mám momentálne veľmi rada a nosím ich na každú moju hodinu tanca. Takže toto sú oni. Je to model Reina. Nájdete ho tiež v mojom e-shope učiteľkatanca.sk. Mám na nich takto aj svoju značku Michaela Wittner. Sú to topánky, ktoré sú vhodné pre profesionálne tanečnice, ale tiež pre rekreačné tanečnice. Výška podpätku konkrétne na týchto topánkach je 9 cm. Typ podpätku je flare. Nosím veľkosť 38. Po bokoch je tento model uzavretý, takže určite ho uvítajú napríklad aj ženy, ktoré nemajú možno rady práve nejaké remienky. Sú skutočne veľmi pohodlné. Vnútro topánok je bavlnená stielka. Sú veľmi príjemné, ohybné, takže sa v nich skvele tancuje. Nebolia v nich určite nohy. Určite ich odporúčam, ak možno tiež hľadáte tanečné topánky, či už na hodiny tanca, alebo možno tiež na svadbu. Tento odtieň, takto vám to dám do kamery, je v podstate perlová zlatá farba, čiže je veľmi jemný, hodí sa krásne ku svadobným šatám vo farbe ivory, čiže je to taká tá slonovinová kosť, alebo ak máte svadobné šaty s jemným ružovým nádychom. Ako si môžete všimnúť, zdobenie na týchto topánkach je trošku iné a teda veľmi zaujímavé. Kamienky sú lepené do tvaru Včka, ktoré sa vlastne takto zlieva. Celkovo
Tento typ zdobenia má pripomínať kvapky dažďa, stekajúce po okne, takže má to aj taký trošku hĺbší význam, prečo sú tieto topánky práve takto zdobené. Tak mi dajte vedieť možno do komentára, ako sa vám tento model páči. Nechám vám určite link v popise videa na tento model tanečných topánok, ak by ste si ho chceli možno tiež zakúpiť. No a ako som sľubila, teraz v závere videa vám poviem, akú vôňu, alebo teda aký parfém momentálne používam na hodinách tanca a moji žiaci mi ho veľmi chvália. Predsa v týchto horúcich dňoch, aké momentálne máme, je celkom náročné nájsť parfém, ktorý je príjemný, nie je možno vôňou nejako veľmi otravný, ale zároveň uľahodí teda spoločnosti, v ktorej sa pohybujete. Chcem len povedať, že toto video nie je nejako sponzorované, takže je to naozaj, sú to typy, ktoré sa páčia mne a chcela som vám teda len o tom povedať, ak teda možno tiež hľadáte nejakú peknú vôňu. Takže prvou je vôňa, volá sa Baracoa, je to toaletná voda a nie je to nejaká značková toaletná voda. Dostala som ju od mamky môjho priateľa, doniesla mi ju z Kuby. Je to veľmi príjemná letná vôňa s jemným kvetinovo-citrusovým nádychom, takže je taká svieža, určite sa hodí na leto, takže túto mám veľmi rada, len tak sa ňou oprášim, keď idem na hodiny a veľmi sa páči. Druhou vôňou je vôňa Miss Dior od značky Dior, Rose and Roses. Má takúto krásnu flakonku. Kúpila som si ju asi minulý mesiac. Takže takto. Naozaj veľmi pekná. Táto vôňa je taká romantická, rúžová. Mám veľmi rada vône, ktoré sú zaujímavé, možno trošku ťažšie, keďže som snedý typ a mám rada také korenistejšie, ťažšie vône. Toto prosím pekne nie je parfém. Je písané, že je to tiež toaletná voda. Výdrž tejto vône je asi 2 až 3 hodiny, čo považujem za celkom fajn. Takže určite dámy, príjemný tip. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Verím, že sa vám video páčilo. Určite mi napíšte do komentára, akú vôňu možno používate vy. Napíšte mi, aké tanečné topánky používate momentálne na hodine tanca vy. Alebo tiež, ak sa vám blíži svadba a svadobný tanec, akú pieseň zvažujete vy pre vašu svadobnú choreografiu. Možno vás toto video inšpirovalo, čo samozrejme budem veľmi rada. A určite sa budem tešiť, nakoľko trénujem svadobné choreografie so svadobnými pármi, ak sa možno na hodiny tanca prihlásite práve ku mne. Kontakt na seba, alebo teda aj na môj web učiteľkatanca.sk s preklikom na hodiny svadobného tanca nájdete tiež v popise tohto videa. Ďakujem za každé zdieľanie tohto videa, určite sa prihláste na odber môjho YouTube channelu. Teším sa na vás pri sledovaní ďalšieho videa. Ahoj!